Pozvanie na rozhovor prijala mladá, talentovaná reperka Aleska Aparelli. No, koho nápad bol, aby si začala repovať? Ty si na to prišla sama? Vlastne som na to neprišla sama. Môžem to tak vyrozprávať, ako to celé bolo. Ja som začala pred zhruba 2 rokmi spievať a tak som len cvičila, chodila na spev, rozvíjala ten spev, ale na Slovensku s tým spevom je to bieda, čo si budeme hovoriť. Zrazu som sa dostala ako predskokan v podstate vďaka Igorovi Kmeťovi na akcie po Slovensku. Bolo to veľa rôznych akcií, či už beanie, koncerty, rôzne akcie, zase sa opakujem, nevadí. A zrazu som sa spoznala s Egom na jednej akcii, myslím v Piešťanoch, kde ho zaujal môj spev, lebo som tam vystupovala ako predskokan pred ním. A tak sme sa dohodli, asi pol roka sme sa dohadovali, že pôjdem do štúdia. Prišla som do štúdia a zrazu sa proste na mňa valil ten rap, proste bolo to tam úplne niečo iné, ako som bola zvyknutá počúvať od Adele po všetky tieto opúšťacké veci. Som zrazu proste bola v miestnosti, v ktorej to žilo rapom jednoducho. Ego žil rapom, všetci, čo tam chodili, žili rapom a za tú jednu noc som si uvedomila v podstate, že mi to dáva oveľa viac. Ja som prišla zo štúdia a aj keď som bola maximálne rozbitá, som bola maximálne naplnená energiou a silou, čo mi dal ten rap. Zrazu som zistila fakt, že ten rap ma naplňa a dáva mi oveľa viacej. Čiže som s Egom tak konzultovala mierne, že či by som mala začať s tým rapom. Hlas bol celkom, tak som napísala prvý text, nejaké 4 verše, čo bol úplne od veci. A tak som prešla k rapu, ani sama neviem ako. Zrazu už dneska je to 5 mesiacov, čo sa tomu venujem, či 6, cca 5 mesiacov. Nie je to ťažký skok? Proste vždy speváčka, predtým tóniny, melódia úplne niekde inde a zrazu ísť do takého striktného rapu, keď vlastne som počúval ten track Iné hodnoty, tak to už je naozaj také, že neznie to ako keby to bol tvoj úplne prvý rap. Čiže aký bol ten prechod zo spevu na reperku? Zaskočil si ma, lebo rozmýšľam nad tým, že ako to bolo a zistujem vlastne, že fakt to bol taký ten skok. Zrazu proste tá skladba vznikla, myslím, po 2-3 týždňoch, čo som zistila, že asi chcem rapovať. A preto je v tej skladbe aj ešte veľa spevavých pasáží, čo mi vytýkajú, najmä tí rapoví nadšenci, čo im úplne rozumiem. Lebo ja keď to počúvam teraz, po tých 5 mesiacoch, 4 mesiacoch od vzniku tej skladby, tak samu seba nenávidím za to, že by som to najradšej teraz prehrala znova a dala niečo úplne iné a niečo, čo znie úplne inak. Takže ten skok bol vážne, že z ničoho nič. Síce som trénovala mierne, Ego mi vysvetlil, že čo tam má byť, čo tam nemá byť zo začiatku, tak som sa snažila na to naladiť a na základe toho, čo som registrovala, z toho, čo mi dali tí ľudia, tak som spravila skladbu Iné hodnoty. A teraz už môžem povedať, že tie ďalšie skladby budú oveľa rapovejšie a budem sa tam viacej hrať s flowom a so všetkými vecami, čo tam majú byť, čo sa rapu týka. A ako prijalo tvoje okolie tú zmenu, že si reperka? Myslím, že to prijali veľmi dobre. Áno, viac pozitív. Čiže nechcela som teraz nikoho uraziť, len to hovorím tak, že je to úplne normálne, že aj ja, kebyže nerobím rap, tak dneska tu sedím a opúšťam sa. Proste, lebo patrí to k puberte, k dospievaniu. A tým, že som dala túto skladbu, som ukázala možno aj to, že som tak rýchlejšie vyspela. Chápeš, že som sa snažila niečo ľuďom dať, niečo viac, že už som silnejšia, že som možno rozumnejšia na svoj vek. Snažím sa to v tých skladbách aj hovoriť. Vlastne moje texty sú väčšinou založené na skutočných udalostiach, proste na tom, čo sa stalo a iba sa snažím to tam opísať. Čiže je to také vyspelejšie. Už to nie je len poskladaný text, že som to niekde počula. Proste je to silnejšie. Je to odžité a silnejšie. A tvoj pripravovaný album bude teda čisto rapový, alebo si tam trošku aj zanútiš? Môj pripravovaný album bude rapový, s tým, že si tam budem spievať či už vokály alebo refrény. A máš už napríklad kompletne tracklist hotový, alebo v akom štádiu je momentálne album, ak to môžeš prezradiť?
Momentálne mám hotových cca 9-10 skladieb z 12, keďže na albume bude 12 skladieb, ale ešte sú len takých tých začiatkoch, sú to demá, ak to môžem prezradiť, dúfam, že áno. Sú to len demá, ale vlastne za taký ten týždeň, dva sme schopní ich dať úplne do finálu, čiže do mesiaca by mal byť album už skoro hotový. Pokúsim sa o to. Stretla si sa so všetkými asi z Podzem Gangu. A aký máte vzťahy medzi sebou? Ako interpret? Tak myslím, že v Podzem Gangu máme veľmi dobré vzťahy a cítim, že týmto projektom sme sa tak spojili. Tí, čo sme sa poznali a neboli sme si blízki nejako, nás to strašne zblížilo podľa mňa a veľmi oceňujem, že my sa navzájom tak podporujeme, zdieľame sa navzájom a hodnotíme sa navzájom, či už kritizujeme, alebo je to v pozitívach. Proste myslím, že nás to fakt dalo dokopy a nevládne medzi nami rivalita. Ja to aspoň nejako nepociťujem, že sa tešíme spolu proste navzájom, či už z videní, z nejakého úspechu a tak ďalej. Pomáhame si navzájom. Čiže myslím, že je to skvelé. Sme predsa gang. Myslím, že gangy fungovali vždycky tak, že to boli spojené skupiny ľudí proste. Takže je to skvelé medzi nami. A ako ty sama prežívaš ten nárast popularity, že zrazu ťa ľudia oveľa viac vnímajú, zastavujú ťa. Ako to berieš? Ja neviem, dneska ráno som sa rozprávala akurát o tom s mamou, že tieto otázky sú mi kladené aj mimo, akože či už rozhovor a tak ďalej, píšu mi to kamoši, ale od čoho sa to odvíja? Vieš, že máš o pár tisíc alebo stoviek lajkov viac, alebo videní. Proste je to... Je to, ale vieš, není to ešte v takom množstve, že by som si to asi mala nejako pripúšťať, lebo myslím, že keď si to človek pripustí v týchto desiatkách ľudí, tak rýchlo aj pohorí, vieš. Nemôžeme si to pripúšťať, aj keď je to pekné. A myslím, že to aj baví človeka, je to predsa práca. A je radosť, vieš, keď príde za tebou baba a má slzy v očiach, že ťa vidí, tak to je také, že sa asi pozastaví, že čo? Že niečo asi človek spravil, že to tak vníma. Ale nemôžeme sa nad tým pozastavovať. Musíš si to hlavne stále hovoriť, že to tak není. Takže nepripúšťať si. Na Slovensku veľa reperiek nie je, ak vôbec nejaká je. Cítiš takú zodpovednosť trošku za tento ženský rap na Slovensku? Zodpovednosť... Ako sa to vezme, podľa mňa máme reperky, len ešte sa o nich nevie a myslím si, že tým, že už prišiel ten prvý taký ten pohľad, že môže byť ženský rap, tak za chvíľu sa to začne vynárať a možno, že budem musieť prebrať nejakú zodpovednosť, keďže som v podstate verejne možno neviem, či sa môžem dovoliť tvrdiť, asi prvá na Slovensku, tak asi aj nejakú tú zodpovednosť mám, lebo treba stavať látku čo najvyššie, aby to malo úroveň. A preto makám, maximálne dávam zo seba najviac časovo a tak ďalej a snažím sa to dostať na čo najvyššiu úroveň, na ktorú mám. Iné hodnoty bol tvoj prvý videoklip aj. A pripravuješ aj ďalšie videoklipy, alebo ako si napríklad s týmto stočením? Takže toto neviem ešte úplne potvrdiť na 100%, ale mám v pláne do toho mesiaca a pol dať určite aspoň jednu skladbu von, ktorá už bude viac rapová. Keďže ľudia by mali vidieť, že to nie je len ten spev proste, lebo tie iné hodnoty fakt, ako som už povedala, nebolo to pre mňa, čo sa rapu týka, nič moc. A viem, že mám naviac určite, čo môžem ukázať, tak preto ešte sa chystám dať von aspoň jednu skladbu, ktorá bude viac rapová. Čiže teraz celá tvoja kariéra sa skôr uberá tým raperským smerom, hej? A ešte k tomu dodám, že keď vydáš album, kde sa s ním vidíš, alebo akú máš predstavu, že čo bude ďalej, keď už vydáš svoj prvý album? No vieš, tým, že je to úplne niečo nové, tak si nemôžem dovoliť fakt tvrdiť, že čo od toho očakávam, lebo je to predsa len také, že uvidíme, čo príde proste. Možno ten album bude najviac riešený, najviac kontroverzný a bude najviac disovaný. Proste nikto nevie, čo od toho očakávať. Možno to vypáli fajn a bude to dobré. Ja jediné, čo môžem povedať, je, že sa pokúsim dať zo seba čo najviac, vieš. Pokúsim sa, aby to bolo fakt kvalitné a už je na ľuďoch, ako to príjmu, ako to zoberú. Dám zo seba najviac. Ako príjmaš negatívne komenty na tvoju prácu?
Negatívne komentáre, keď si to zoberiem, vždycky ma upokojí to, že si to zoberiem zo svojho pohľadu, že ja keď sa mi niečo nepáči, tak to ani ďalej nekomentujem proste, lebo nepotrebujem to nejako ďalej komentovať, vypnem to. Ja si to zoberiem tak fakt, že ja v živote som asi nenapísala takto verejne komentár, kde niekoho mám potrebu zhadzovať alebo ponižovať. To niekomu musí vyslovene dať ten pocit, že disujem, som rád. Vieš, ale najprv nech sa pozrú tí ľudia, čo spravili oni pre hudbu alebo pre čokoľvek iné. Proste to sú vážne ľudia, čo sa nudia, takže ja to nejako nevnímam. Keď je tam veľa tých komentárov, tak si ich zoberiem k srdcu. Keď sú také, že fakt, že kritika, jemná, normálna kritika, klasická, tak si poviem, že aha, povedali, že je to spev, majú pravdu, priznám si to. Alebo povedia, že im niečo nesedelo, že sa im nepáči môj hlas, 100 ľudí, 100 chutí, vieš. Ďakujem krásne teda za rozhovor a podporujte dobrú, kvalitnú muziku a tešíme sa na tvoje ďalšie počiny a držíme palce, lebo fakt si talentovaná, super. Ďakujeme. Pekne. Ďakujem vám.